A som SGame. A Gamer CZ a SK. OK, toto ešte musíme nasvičovať. Takže sme tu pri novej hre. Asi Zidane Bird. Takže sme tu s týmto Davidom 9. Ja neviem už. No, a keď spadneme, hovorí, ja neviem už. Alebo keď prejdeme cez trúbu, tak povie 9. A keď spadneme, povie neviem už a potom povie a oni mu dali výpoveď zo školy. Jonek. Takže idem ja a sám game bude komentovať. Takže vidíme tu veľký výkon. Zidane sa dotkol oblakov, pomaličky prechádza jednou trúbkou. Zidane 9. Ja neviem už. Ide Summer. Zidane v oblakoch. Zidane. Gól! Tak nedal gól. Jo, dali mu. A teraz si vypočujeme bližšie pri repráku. Zidane. Ja neviem už. No, a oni mu dali ze školy výpoveď. Dobre, teraz pôjdeme tak. Zidane. Tak Zidane. Prekvapivo. Prešiel trúbu. Druhú tiež. Ale tretia sa mu už nepodarila. Teraz Gamer. Budeme ho volať Gamer. A spadol do trúby Zidane! Zidane! Úžasu Zidane! Nevím už. No a vidíte, oni mu dali ze školy výpoveď. No a teraz sa spadol. Táto hra je veľmi v pohode. Ak poznáte Flappy Bird, tak je to vlastne na Flappy Bird. Ja neviem už! Existuje aj hra na mobily, ktorá sa volá, že Ficko Bird. A Ficko Bird, no ale keď si to budete chcieť stiahnuť, tak je to Ficko Bird. A keď on letí, tak on stále rozpráva buď, že klamstvá, samé klamstvá, alebo že má tvár ako kačka, má nohy ako kačka, vyzerá ako kačka, je to kačka. Proste veci, ktoré najčastejšie vraví Fico. No a ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber. New record 8! To je frajer. Ja som väčší. Takže ešte dobrá hra je Watch Dogs. Možno si ju neskôr natočím. Aj s Maxom. A Flexigameom možno. A zo Flexigames by sme mohli natočiť Sims 3 aj s Maxom. A zahráme si veľa dodatkov, napríklad Obludárium, Stredná škola. A mám aj Zaklinača 2, ktorá je veľmi dobrá hra, najlepšia grafika pri Zaklinačoch. Jednotke, oproti jednotke to je dosť veľké v grafike, je to oveľa lepšie v grafike. Ale v jednotke bol lepší príbeh. Tak pokračujeme v Zidaňovi. Dúfam, že dáme new high record. Zatiaľ je 8. Tak teraz iba 2.
Dali sme new high record 9, Zidane, ja neviem už. 10! A nakoniec sa to skončilo, neviem už. Takže do komentov nám dajte, či sa vám to páčilo a okomentujte to hoci ako chcete. Komu sa to nepáčilo, je to jeho názor. A poradíme vám pár hier tuto s Maxom, ktoré by ste si mohli zahrať. Aké hry by ste chceli? Tak a potom nám povedzte, aké hry by ste chceli, aby sme natočili. Tak prvá hra, ktorú by ste si mohli zahrať, je Watch Dogs. Je to veľmi dobrá hra. Si tam vlastne hacker, ktorý sa vie svojim mobilom hacknúť do všetkého. Do auta, do všetkého proste. A ešte druhá hra je Zaklinač 3. Je to veľmi dobrá hra, vlastne Zaklinač je dosť starou. Ak ho poznáte. Ak ho poznáte, tak mi dajte vedieť. 9! Máme skoro 9! No vidíte, máme skoro 9. Tak, a ešte jednu vám to povie Max. Hola, beč, čo som chcel povedať. OK. To ešte, že neviem ešte akú hru chceme, ale asi u Flexiho alebo Gamera si natočíme Slenderman, ale u mňa nie. U mňa je 9. U mňa bude toto, čo sme minulé video nahrali, kto by nevedel, nech si pozrie. Bude aj ešte aj iné, neviem teraz aké. Presne neviem. A natočíme si aj jeden vlog. A končíme teraz zo 7 minútového videu, takže keď sa vám video páčilo, like, koment, odber, všetko, len dislike. Takže hola! hola!